Čaute všetci, vítajte pri dnešnom videu, ktoré sa bude špeciálne venovať, som momentálne, kde som? Jaj? V Egypte. Takže dneska si predstavíme Obsidian Flames, konečne som sa k tomu dostal, aby som vám natočil tento booster box, takže sa ideme na ňo pozrieť a uvidíme, ako to vlastne dopadne. Či tam nájdeme nejakého zarda, alebo nie. Tešte sa na to, ideme na to. No, takže sa ideme na to pozrieť. My už sme si na streamoch totiž to otvárali nejaké tie obsidianiky. Takže máme tu samozrejme krásny artík Charizarda, aby som išiel rovno od tej pravej strany. Takže užívajte si zatiaľ tento šum mora, toto ASMR popri otváraní balíčkov a ideme na to. Takže ako prvú tu máme Cleffingu. Klefa. V tejto sérii my už sme na streamoch odhalili snáď úplne všetkých Charizardov pre ľudí. Našli sme úplne všetkých, je veľmi málo kariet, ktoré sme neotvorili, celkom sa ten Obsidian dobre otvára, sa mi zdá, že celkom to z neho aj pekne padá, takže som zvedavý, že čo vlastne bude náš nejaký prvý hit. Hola zatiaľ teda nezbieram, neplánujem asi úplne zbierať master set z tejto série, nemám proti nej nič, ale jednoducho tie master sety ma brutálne unavujú, takže som sa rozhodol, že asi si len povyťahujem zardov, ak sa bude dať, ak sa nebude dať, tak si ich dokúpim, lebo tí sa mi naozaj páčia, ale ináč to asi nebudem vôbec hrotiť, čo sa týka nejakého masteru. No, vychádza na tento, pokiaľ nerátame hola, vychádza na tento set nejakých 10 až 12 hitov cca, keď máte takýto nejaký box. Takisto sa podobne správajú v nejakom takomto cca pomere aj ETBčka, ktoré si samozrejme môžete kúpiť na Dazzli, lebo však aj z Dazzlu mám tento prekrásny boxíček Gita. Nie som úplne zvyknutý točiť na pláži, takže je to moje prvé video, hej. Mohol som si zobrať nejaký sačok, akože ja nejaký sačok mám, ale ja mám totiž to ten druhý telefon, na tento telefon mám opretý o ruksak. Skvovet. Glimora X-ková fullartová. Prvý hit by bol Glimora X-ková. Nie je to úplne ten najkrajší alebo ten najžiadanejší Pokémon, ktorého by ste mohli chcieť, ale čo už, tak je, jak sa povie, jak je to na streame, tak je Pokémon. Hey, my friend, best price for you. This pack, only $5. Yes, Dazzle, best prices, Dazzle. Darumaka. OK, Miraidon. Nie som si úplne istý, X-kový Miraidon, že tento jak si stojí, čo sa týka nejakej hernej zostavy vašich dekov alebo tak, minimálne v Scarlet Violete v základnej bol veľmi žiadaný, takže beriem to asi tak, že je to fajn. Každopádne Miraidon sa mi celkom ako Pokémon aj páči, je to taký hadiak. Hadoslav, Leder, Chandler, poď, Arbolith. Povedz mi, že je to Palafin, tomu ver, brácho. Túto kartu, yes. Už ju mám síce druhýkrát, ale brutálne sa jej teším, lebo strašne sa mi páči ten art. Ten art je absolútne neuveriteľný. Takže Palafina veľmi berieme do zbierky, náš prvý art rare, ktorý padol z tohto Obsidian Flames. Pustíme sa ďalej, ešte stále nemáme žiadneho zarda, môžu padnúť, myslím si, že až do konca 4. Takže šanca je veľká. Máme tam 3 terových a 1 X-kového, sa mi zdá, ak sa nemýlim. Je tam jeden, ja ho volám, že Altartový, taký ten úplne chaseový, čo stojí asi cca 100 €. To by bolo super. No a sme na Tyranitárovi. Ináč, mám dosť podobný box, ako som už otváral niečo podobné doma, čo som stíhal. Tiež som našiel tohto Tyranitára. To je Tyranitar Terra X. Väčšinou to vychádzalo tak, že na jednej strane bol taký, že jeden top hit a na druhej bol druhý. Ale už som videl aj box, kde boli v jednej strane 2 top hity, čiže neupadám do úplnej depresie zatiaľ, veď som predsa pri mori. Čo zle by sa na dovolenke a pri mori mohlo stať? Vengefulpan, Skarmory, Espeon 9. Ojoj. Ne. Áno? Môj bože. Ten center není úplne že vystropovaný. Ja neverím, môj reálne prvý box, ktorý otváram akože pre seba. A je tu. Let's go! Top hit celej Obsidian Flames série. Nechcem tu hučať, lebo
Je tu mŕte veľa ľudí na pláži. Ale čo si blázen? Už sa mi chlapci smejú, že tu otváram kartičky na pláži. Takže Magnezón, Salazol, Victini môže byť, berieme ju domov. No a týmto by sme ukončili našu pravú stranu. Môžeme si spraviť taký krátky recap pravej strany. Mali sme tu Victini, Charizarda, Gridenta, Tyranitára, Palafina. Dosť veľa hitov. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7. Ešte celkom potešilo, keby tam bol ten Goldzar, tak to by bol asi že najmagickejší box, aký som kedy otvoril. Takže ideme sa na to pozrieť. Varum. Hneď z prvého peku sme mali Ardrare Varuma. Myslím si, že všetci nám môžu zavidieť. Ja len čakám, že kedy mi tu niekto príde ukradnúť oné. Moje Charizard. No a keby som vám mal povedať niečo o Egypte. Full art trainer, let's go. Poppy. Keby som vám mal niečo povedať o Egypte, nachádzam sa v Tabe, je tu... Personál tu není úplne že najlepší, ale ako náhle sme išli mimo tento hotel, išli sme do mesta, kde tí ľudia proste sa k nám úplne ináč správali. More je tu bohužiaľ také, že brutálne ostré skaly sú hneď po vchode do mora. Dlho idete po plitčine a potom máte až nejaký zráz, ale kým sa tam dostanete, rozsekáte si nohy, ako som si ja rozsekal hneď prvý deň. Takže nevadí, bazén to istí, samozrejme alkohol tu nalievajú absolútne hrozný, pre vás deti to nič neznamená. Zigzagoon, vám to môže byť jedno, juicy sú tu sladké, to sa nebojte, to vám tu bude dobre. Ale viac menej všetko sa tu zatvára okolo nejakej 22. Už včera nás vyháňali, myslím si, že 19:30 z bazéna, čo je celkom akože prdel, lebo dal by som si aj také, že nočné kúpanie, ale bohužiaľ, nachádzame sa v Tyranitar X. Ty kráso, hej, počkaj, tento box nejak veľmi padá. Nachádzame sa v Beach Golf Resort Taba Heights. Konkrétne sme na Strand Beach. Není to tu zlé, za tie peniaze je to podľa mňa asi také adekvátne, čo dostanete. Nestalo to tu nejak extra veľa. Neviem, či sme neplatili nejakých 600, neviem koľko eur za osobu. Išli sme z Brna, keby sme chceli zo Slovenska, je to asi o 2 kg drahšie, takže to si vždycky pozrite, aj to Brno a takto, keď chcete niekam ísť. Vezmite si booster box, natočte si pekný nejaký opening. Ja som pôvodne ani nechcel, ja som si chcel proste oddychnúť, vypnúť, ale človek mieni a frlo mení, alebo jak to je. Takže nic z toho, bambely, ale ne, samozrejme ja som rád, otváram si, našiel som Zardika, ja si myslím, že sa to oplatilo. Ale tento box je momentálne nezastaviteľný a ja vôbec tomu nerozumiem, že čo sa deje. Po otvorení nám padli už 2 alebo 3 hity z tej ľavej strany. Ešte nám zostáva dosť veľa pekov. Ja si osobne myslím, že dosť veľa z nich bude prázdnych, ale tak who knows, Gita. Poviem vám úprimne, ten Scarlet and Violet, tie hola mi celkom začínajú liezť na nervy. Už to vôbec nie je nič špeciálne, keď nájdete holo. A je to strašná škoda, lebo keď si tak vezmeme, staré hola sú super, mali nejaký význam, mali nejakú hodnotu a tunak je to, že Anyway, hrozne sa teším na 151 a už na Dazzli si budete môcť objednať aj nejaké tie Disney veci, čiže je to celkom do pohodičky. Už sa mi tu zase hromadia v mojom... Nechcem povedať čom, ale hromadia sa mi tam obaly Pidgeot, Secret Ardrare, dámy a páni, takže Goldka nás už v tomto peku nečaká. Máme tu Pidgeota, máme tu vtáčika, Pidgeot X Secret Ardrare, takže už tu asi nebude Goldka a pravdepodobne tým pádom a možno asi ani žiaden Zard, jedine ešte mi to tak vychádza, že mohol by byť X-kový, obyčajný, ale ten ináč celkom tiež tak zvláštne padá. Ale akože musím vám povedať, že z tohto boxu napadalo, že mŕte hitov. Ešte máme 3 posledné krásne boostriky dokonca a končíme. Ozvem sa vám už potom z domu, samozrejme s nejakou ďalšou peknou sériou niečoho, neviem ešte čoho. To bude 151, alebo si hodíme Disney, môže to byť zaujímavé, Houndour, Salandit a Entei. A ešte posledné 2 peky nás čakajú, ale ja už som aj napriek tomu mŕte spokojný, lebo akože nájsť top hit, nájsť toľko hitov,
v jednom boxe. To vôbec nie je len tak. Toad Skrull a Darkrai. No a my si poďme teda pozrieť hity, ktoré všetky padli z tohto boxíku. Dúfam, že sa nám tam nedostalo nejaké zrnko piesku, to by ma celkom mrzelo. Čiže raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 hitov z boxu, to je extrém. Ešte vám takto ukážem narýchlo, jak to tu vyzerá. Hej. Vodička, hotelík. Ja sa tým pádom s vami lúčim. Ďakujem vám, že ste pozerali so mnou tento plážový opening. Bolo to veľmi príjemné a aj prínosné, hlavne pre mňa. A vidíme sa na streamoch, budem sa na vás tešiť a majte sa, Pokebanda.